No ahojte všetci, tak ja sa akurát teraz nachádzam na Akropole v Aténach a tak som váhal, že o čom správim video, ale som sa rozhodol, že keď už som na takomto mieste, tak by som mohol niečo krátko povedať o Sofoklovi. Tak aby som to dlho nenaťahoval, lebo tu chodia ľudia a neviem, či ma bude dobre počuť, tak Sofokles bol teda jednoznačne jeden z najväčších antických alebo teda gréckych dramatikov a spisovateľov, ktorý sa narodil zhruba v roku 496 pred Kristom a zomrel teda po 90 rokoch, čiže mal skoro 90, alebo mal 90 rokov. No a prečo bol najväčším? Pretože vyhral najviac ocenení Dionýzii, čo sa týkalo dramatického umenia a teda divadelných hier, ktorých celkovo napísal 123, myslím, ale len 7 plných alebo kompletných sa zachovalo. A teda som si istý, že určite poznáte Antigónu alebo Oidipa, alebo Oidipa v Kolóne. On totižto, Sofokles bol odtiaľ a teda vždy sa hlásil k takým hrdým Atenčanom a napríklad čo bolo typické pre neho bolo, že jeho aj pozývali do iných miest alebo do iných oblastí v rámci Grécka a podobne, ale on nikdy nešiel, on bol vždy verný svojmu mestu a napríklad Aeschylus chodil aj inám, hej, takže on porazil aj Aeschyla v týchto hrách alebo teda v týchto predstaveniach. No a čo sa týka Sofokla ako takého, tak on pochádzal skôr z takej bohatej rodiny, aristokratickými nejakými koreňmi a tak. To znamená, že on mal vždy dostatok peňazí aj na vzdelanie. Jeho otec vyrábal nejaké brnenia a takéto, takže oni mali peniaze. No a v takomto najväčšom rozkvete, ako v rámci jeho života, sa stal aj pokladníkom v rámci Aten, aj potom bol nejakým vojnovým koordinátorom alebo nejakým takýmto, keď boli tie rôzne perské a tak tieto vojny, tak vtedy sa zúčastňoval aj takýchto vecí. No a čo sa týka jeho života, tak on sa hlásil skôr k tým, alebo nie, že skôr, ale bol konzervatívec. To znamená, že skôr vyznával teda tieto konzervatívne spôsoby a vždy bol naklonený aj k tým, k tomu božstvu, ktoré jednoducho bolo a dokonca sa stal aj nejakým predstaviteľom jedného kultu. Vždy zabudnem názov, takže nechcem to ani hovoriť, aby som to zbytočne neskomolil. Ale teda, čo bolo typické pre neho, že pre jeho tvorbu bolo, že zaviedol tretieho herca napríklad do hier, čo dovtedy boli len dvaja, čo bol obrovská zmena, hej, v divadle. A napríklad aj obmedzil zbor v rámci divadla, že teda už nezasahoval priamo do tej hry, ale skôr iba prezentoval ale buď tie autorové myšlienky, alebo potom len tak nahováral alebo dotváral ten dej nejakými po česky prúpovídkami, hej, ale proste nejaký podmas robil tomu, slangovo povedané. To znamená, že to boli také obrovské zmeny, ktoré Sofokles zaviedol v divadle. No a dokonca sa aj hovorí o tom, že bol tvorcom alebo nejakým, nie vynálezcom, ale proste, že zaviedol do divadelných hier aj malované kulisy, ale tak to nie je potvrdené, to len možno je obyčajná fáma, takže možno to nie je pravda. Každopádne rozhodne odporúčam prečítať si Antigónu, lebo to je presne o tom božskom a ľudskom zákone a nebudem tu prezradzať ani dej, ani nič, ale proste Antigóna je povinné čítanie stredoškolské, takže to si treba prečítať. No a čo sa týka kráľa Oidipa a proste všetkých tých ostatných hier ako Trachyňanky alebo Elektra a podobne, tak to už potom závisí na vás, ale ono všetko to má viac menej jednotný motív, len sú to rôzne príbehy, takže rozhodne si to treba prečítať a je možno dobré aj ísť do divadla na Antigónu. Takže tak. No a ja som úplne že brutálne rád, že som na tomto mieste, lebo som sa sem chystal celý život a nikdy som nemal proste príležitosť ísť sem. Tak konečne som tu a ľudia, čo je úplne najlepšie je, že tu proste nesvieti teraz, slnko je zamračené, brutálne tu je, akože perfektne, sme síce spotení totál, ale určite odporúčam ísť do Atén. A určite odporúčam sledovať divadlo a čítať divadelné hry, aj pretože je to niečo úplne iné. Ľudí to možno nemusí celkom baviť, ale ja si myslím, že divadelné hry sú super. Aj napríklad Shakespeare, to je úplná klasika, takže rozhodne čítajte a
Je toto také kratšie video, ale nechcem tu šaškovať, keď sú tu ľudia, takže vidíme sa na budúce. Ďakujem, že pozeráte moje videá. Mám celkom pozitívne reakcie, ale bol by som rád, keby ich bolo viac, no. Čaute.